Tell me the duck story. Bum bum bum, ba-dum ba-dum. A duck walked up to a lemonade stand and he said to the man running the stand. Robím to pre vás a roky budem. Kvôli svojim fanúškom vytrhol som si srdce z hrude. Ráno sa zobudzam a teraz to už viem, že aj keď nevidím, čaká ma nádherný deň. Čo mi dáva silu? Moja rodina a vy. Fanúškovia, ktorí našim textom verili, ktorí nepochybovali o tom, že čo robíme my, ktorí na našich koncertoch ruky hore dávali. A takýto vedia, že naša hudba má silu. Robíme to iba pre vás, no tak o tom nepochybuj. Ak sa ti páči, no tak vychutnaj si ju. Vtedy je dobrá, keď ti dodáva energiu. A keď ľuďom spôsobí zimomriavky na tele, vtedy viem, že to dobre robím, vtedy sa cítim skvele. A preto dajte s nami teraz ruky hore. Robíme to iba pre vás, venujem vám srdce moje. Keď chceš, tak spievaj to s nami. Na, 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 na. Keď je ďalší krásny deň, tak si to vravím. Na, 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 na. Rozprestrem ruky, ako vták si voľne letím. Na, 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 na. Robíme to pre vás, pre dospelých aj detí. Na,